Meno je Vladis, zdravím všetkých svojich fanúšikov žijúcich v Londýne. Chcel by som vás pozvať 3. decembra na koncert, ktorý sa uskutoční v Galston Junction na ulici Kingland Road v klube Videobar. Budem tam vystupovať ja, spolu so mnou Dwayne, londýnsky rapper z jeho show. Takže ešte raz 3. december, všetci Slováci, ktorí počúvajú rap a žijú v Londýne, rád vás uvidím na koncerte. Vidíme sa tam. Hey, hey.